Trenčania narýchlo rozohrali. Na prvú prácu mal aj golman Luke Klein-Peter. 21-ročný americký golman teraz ale sa snažil spraviť problémy. Musia dávať veľký pozor hráči Devinskej Novej Vsi na akékoľvek kontakty. A tam sa mi zdalo, že Richard Kačenák išiel trošičku neohrábane proti Gajdošovi. Ak by Gajdoš zvolil trošičku iný smer toho pohybu, tak by tam došlo ku kontaktu a mohol by prísť pokutový kop. A to nie je to. Očekbu, jeho veľmi pekný center a fantastický zákrok Klein-Petera. 21-ročný americký golman teraz predviedol jednu brankárskú nádheru. Tak tu sa ako taký pavúk natiaľ. Tak aj jeho. Center, Pires s lavičkou. No teraz to dostúpenie. Na zovkách Nike TV zo Slovnaftka po dnešného programu. To už je Artur Gajdoš. Jeho dlhý center do pokutového územia. Tam ale bude pri lopte ako prvú, ale mal by to byť vplyv gólový. Pires, jeho ďalšia dlhá prihrávka. Tá ale nakoniec nenašla Hilaryho Gonga. Trenčania sa stále budú. Gajdošov center do pokutového územia. Nakoniec aj zakončenie, ale opäť to je ďalší fantastický zákrok Luka Klein-Petera. Tam s dvojkou hlavičkoval Bagín. Súpera Haníka na súboj 1 proti 1. Pekný center Sáreša. Ale nakoniec len do náručia Klein-Peter. 5,5 minúty. Potom príde nejaký nastavený čas, ja odhadujem na nejaké 3-4 minútky. A následne penáltový rozstrel. Samozrejme, ak by sme gól nevideli, že by ich teda poslovanie zastavila. Strajňa Karkaso nedá!